Veľký medveď a malý medvedík. Čo tak rezeň so šalátom? Áno! Majú stále hladné brúška. Štekútka! To nič nie je. Určite o chvíľu prejde. Ich najobľúbenejšie maškrty si môžete pripraviť spolu s nimi. Ale ešte by som si niečo dal. Ja už viem čo. Niečo sladké! Niečo sladké! Maškrtné medvedie príbehy a recepty na Jojkovi.